Áno. Kapelu, hej. Dobre, poďme. Či čo, kapelu hľadáme? Áno. Ale bude to snažšie. Či nemajú slovenského basáka? Snažšie. Ty čo alebo či nemajú pesničku Pohoda, klídek, tabaček. To si tam spomenutý. No to je jediné, keď sa googlím, iba toto nájdem. Kedy si sa naposledy googlil? Koľkokrát do dňa sa googlíš? Tak 8-9, normálka, nie? Vygoogluj si zo mňa. Dnes večer nič nebude, som strašne, tak, som taký vygooglený. Som taký vygooglený. Láska, vygoogluj mi večeru. No. Ale vygoogli. Horšie, keď povieš, že vygoogli ma, ona naozaj nebude vedieť, čo v tej chvíli má robiť. Vygooglila si úsmev na tvári. Či ideme do slovenského basgitaristu. To je Tomi Okres. Viem, že Tomi hrá z činasky. Viem. Ale chce sa opýtať niečo úplne iné však? Asi, hej. Jazz je to vyloženie, chlapi. Že legenda? No teraz víš, ako sa kto vníma. Ne, dobre. Teraz tie tajné hostie hovorí. Nič, dobre, to nič. Toto nemajú radi oni legendy. Dobre, to potom nie je Olympik, no. Nie, ale máš šancu. Ale Olympik by mal byť športovci, nie? Tým olympionických. Počkaj. Poď. Že teraz ma to zmiatlo, že prečo nehádame jeho, ale kapelu zrazu, keď sme začali jeho na lebo začiatku. Lebo hovoril som, že počúvajte Mariana, lebo Marian hovoril, že či najprv nie kapela až potom. Teraz dal aj indíciu, že či najprv Činasky. Ja sa opýtam, je to teda kapela Činasky? Mr. Mladný, celá kapela, Tomi Okres. Ježišmária. Som si bol celkom istý, že ak by sa pýtal Marian, tak sa na basáka tejto kapely opýta, lebo je to Tomi Okres Slova, ktorý je Košic, ktorý je teda vašim kamarátom. Tak s tým sme už. Máme Tomiko, ahoj, vítame ťa. Teda, čaute. Teba vítať na Slovensku. Ako je to, že teba vítajú v Čechách alebo na Slovensku s touto kapelou? Vítajú ma všade, chvála Bohu. Ale Vládko fajn. Nás trošku zaviedol, lebo keď som sa aj spýtala, či je z východu, mohol si povedať tretinovo z východu a bolo aha, by to jedine, iné. Jedine, hej. A Michal Malátny, samozrejme, jeho netreba predstavovať. Po tvojom mene chceli väčšinou teda ísť, že aby cez meno frontmana tejto kapely uhadli samotnú kapelu. Tak vás vítame, chlapci, u nás ešte raz. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. A Michal, ty asi budeš hovorcom, hej, tejto kapely. Odkedy Činasky? Od 95. Je to už legenda? Lebo chceli sa pýtať, že či ste legenda. Ale to jasne. Jasne, že příští rok slavíme 25 let. Tak už je to dlouho, ale legendy, to je moc silný slovo. Ja som si aj myslel. Za 25 rokov už to, čo my vieme o 10 albumoch. 11. O 11. nám porozprávaš. Áno. Ano, podařilo se nám v nový sestavě natočit 11. desku. Máme z toho radost, je to společný dítě. Mám pocit, že jsem začal znovu žít. Těším se do práce. Nebudem sa pýtať, že prečo nová zostava, lebo to tak sa stáva. To sa medzi stáva. Muzikantmi, jasné, to znamená, že je to naozaj, že úplne nová zostava, úplne nové pesničky, ale štýl Činasky zostal. Áno, žádnej žánrovej kotrmelec sme neudělali, sú to neustále písne na 3 akordy, ale je to nová šťáva. Basák je dobrý. Basák je vynikajúci. Lebo máte špičku úplnú zo Slovenska. Áno. Jasné. A koľko tých pesničiek a aké pesničky tam budú na tom 11. Je tam 10 písniček, väčšina z nich je o lásce, pretože proste to je nevyčerpatelný téma. A je tam třeba písnička společně s EMT Smile jsme udělali s Ivanem. Já nevím, co bych řekl, no je to, co kluci? Na 11. albume, prečo už nebolo 11 piesní, že by to malo takú väčšiu symboliku? Ano, přemýšleli jsme o tom, ale řekli jsme si, než tam dát do počtu ještě jednu 11., radši tam dáme 10 dobrých silných písní, než prostě jako tu číslovku. No tak. Ale to, čo já jsem se dočítal, že nahrávanie v Prahe, v Mnichove, v Londýně, logiku som v tom nenašiel. Práve hrali, tam nahrávali. No. Ako, tak ti ano, to je tak často, je, že máme tam koncert a tak když už tam jedeme, tak tam něco natočíme, ale hlavně ty producenti tam žijou. Takže my jsme točili s producentem Reinholdem Mackem, který dělal desky s Queenama. Jo. Prostě starý pán, hippísák, fantastický zážitek. A on má u Mnichova krásný studio v lese, tak jsme tam natočili. U Mnichova hradiště? Skôr, u Mnichova pod Alpou. Londýně někde. V Londýně to zase byl producent Saša Skarbek. Je hezký někam odjet a tu kapelu vytrhnout jako z domova a tam se soustředit v cizím prostředí. Tomi, cestuješ veľa? No já se nacestujem dosť, keďže bývam v Košiciach. Nehodlám zatiaľ opustiť naše rodné mesto.
Teda moje, pardon. A s Jemte sa ti ako spolupracovalo na tejto platni? Lebo to každý vie, že teda ty si dlho pôsobil v tejto kapele. No ale tak to už je veľmi dávno. Dávno. To bolo ale 97 až 2005. To už je dosť dávno. Ale my sme s Ivanom v kontakte aj s chlapcami. Sem tam si s nimi zahrám. A na tejto novej platne Čínsky je pesnička, ktorá sa nachádza aj na platne EMT Smile novej. A vlastne veľmi zaujímavé bolo to, že sme ju nahrávali spolu v štúdiu, hej, že sa postavilo 10 ľudí a naraz sme to nahrali, pardon, na druhý krát. Takže fajn, tak sa tešíme na 12-ku, či netreba už teraz, ešte teraz rozmýšľať nad 12-kou? Ne, naopak, my sme tú desku vydali před týdnem a ja mám chuť ísť okamžite do studia, pretože máme furt nápady. A máš dobrých muzikantov. A co nejdřív, hlavne. Ja bych v lednu šiel do studia a udial novou desku. Urobte to. Kapela Čínsky. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli. Ďakujeme veľmi pekne, že ste nás sledovali. Bolo to veľmi, veľmi fajn. Ak máte chuť, čas, záujem, urobte to aj na budúce. Budeme sa tešiť. Pekný večer z televízieho. Dovidenia. Čo, Marian? Nič. Ale máš červené fúzy. Marian, ty zjesť to okolo, ja len te diery poviedam. Robíš to aj ty tak, že také trojštvordňové nepredané iba presunieš do kolónky čerstvé pred hodinou vybraté? Nie, nie, nie. Toto ti poviem v televízore. Toto nemôžeš predávať. Ne. Ja poviem, že... To sa normálne iba vodou sa to ostrieka a ide to ako čerstvé preč. Áno, chcem vám povedať, že Vlado niekedy predával hotdogy. Robili to veľmi podobne. Preto sa pýta, že čo je v biznise nové? A môžeš si spiať pesničku. What are you doing, my baby? Pesnička o vodárovi. What are you doing, baby?